Papuče. Idú sa, hoši. Odbal ho. Už? Mhm. Ty bako. Paráda. Neskutočný riadkač krásny. Škoda, že tie rádky má tady také... Nerádkované. Aha, nádherná ryba. Ty brďo. Tak to už áno. No usmej sa na mňa z lipového kvetu. Ty brďo. To je ryba týždňa. Nádherný. To bude zase dneska pekný deň. Bufetár Miňo. Chlapci, 3 € kus. 3 € kus, čo si dáš? Počkaj, ideme pustiť. Tak toto je Milanova úspešná montáž, na ktorú chytáva. Vlastne dve 24 bojle, 140 gramové olovo. A takto vyzerá pripravené krmenie, keď už dochádza krmenie. Všetky tašky sa prevracajú a vyberá sa, čo sa nájde. Že Hamšo bol dobrý na 200, ale neviem, či to stihol v limite. Máš? Asi má. Toto sú naozaj posledné zbytky krmenia, ktoré nám ostávajú na posledných 24 hodín. Je to asi 3 kg. Doteraz sme všetci dokopy minuli asi 100 kg bojly. Doteraz sme zdávali 85 rýb a mali sme niečo cez 100 záberov. Tak uvidíme. Posledných 24 hodín začína práve teraz. Zvolávanie asi veľkej ryby na 2-librovú paličku. Prvý obrat. Rybu sa nám podarilo dostať na šokovú šnúru. Silon, pardon. Se zgrome ovi moji nemiri, da u životu vrati, davne slike ča ih prati, vrime čas smo zaboravu prinili. Sve strane samo priša Lisec. Vyzerá to na poslednú leč. Ešte ne.
Tomu sa aj čára zviežila. Na 3 midi. Dôkaz, na čo bol chytený. Dve midi boile slivky. Malo pisme, malo vína trýbajú i svi oni ča uzame. Krásny veľký lisec. Okolo 10 kg. Kano Boží, Šupni aj foťákom a vyberaj ty a dáme ich spolu. upojati, da matire o života minjaju. Kano Boží, kalafati, ostavljeni. Typické okobravé počasie, Janom zimnej výbave, kaprov. Pustite me da pivam o njoj, staroj zemlji, tvrdoj kamenoj. Pokračovanie Milankovho. Da sanjam o njoj, Dalmaciji zaboravljenoj. Pustite me da pivam o njoj, Dalmaciji mojoj voljenoj. Je to ten istý ten kapra? Čo je? To vypadá, ako by bol ten istý. Ktorý ten istý? Jak chytil vieš, Môže to byť. Ale... Ten nemá takýto, tuto nemá na boku taký hrb ten kapor. Montáž na poslednú noc. 30-ky boile. Tak. A už len naložiť nášho kanárika a valíme domov. Celkový výsledok 100 rýb. Najväčšia 15,90, skoro 16 kg. Asi 30 alebo 25 rýb, musím to presne spočítať cez 10 kg. No a takto vyzerá naložený kanárik. Mojoj duši progovori pismo moja, kad se rič u grlu guši.